Môžem sa spýtať, babety sú po čom? Z-kový motor. Tak sa mi zišiel teraz. Čo by stáli pod sedlové? Tie svetla na tú stopečku, čo by stáli? Dobre, dobre. Na mačeta. 5 ste hovorili, áno. 10, 15, 20, plus 150, 30. No dobre. Tento valček za tie 3 € nedáte? No dobre. Koľko si to dal za to? Hej, keď zústujem svoje rozhodnutie, ale čo? To je vazec. Ale je to vidlica smrti. Hej, preto som. A táto je už úplne vidlica smrti, lebo tá už je hnilá ako fras. A to som si tu došiel, všetko nejaké som došiel. To je ako na čo? Ja neviem, ale páči sa mi veľmi. Dobre si urobil. Treba kupovať, ale tento štadión, tak to je paráda. Neviem, dobre som kúpil. No takže čaute ľudia. Takže sme na burze v Banskej Bystrici a ten štart je voľaký rýchly. Takže ideme to rovno obehať, nebudem okolo toho veľa obkecávať, lebo mi pokúpia tie najlepšie diely. Že mali zaplatiť reklamu. Z Michalovia si koľko cinkol, však toľko videní Ja to nemôžem vám to hovoriť, takéto čiastky. Začneme mi točiť. Michalovce ťa mali platiť. Akože dali mi srdiečko a odznak. Na ďalšiu burzu si na toľko ľudí nalákal, že... Dali mi odznak, top fanúšika. No. Dobre, poďme to pobehať. Svetielka na ľadu. Môžem sa spýtať, tieto svetlá a toto, počkať, to je iba jedno? Boli dve, tu asi. To len sklíču sa mi stať. Aha, čo stoja? No, A to je inakšie asi. Či tie toto? to. Ale teda sklíčko, no. Není takto sa dá. Čiže sklíčko. Ak by ste si prehodili sklíčko. Práva. Práva. 40 €. 40 €. Dobre. Ideme potom. Ešte nevyložené. Tu dole vidím babetu. Máš nejaký kanál? Áno, na YouTube, hej. No. Sa to volá, že Piobanka. No. Zima je riadna. Pozri, babety po čom sú. Môžem sa spýtať, babety sú po čom? Obidve, alebo teda aj, no. To 400, 450, spomínam konečne. Aha. Dá vyslúžiť. 450, dobre. Náhodou na pol bubna svetlo predné, nič. Že tu je kvantum dielo. Zima. Zima a nič zaujímavé. Dneska je tu riadne plno, hneď od rána. Ja som prišiel pred 6 a už tu bol nával. Už za chvíľu nebudú kam mať dávať kupujúcich, teda predávajúcich. Ideme to pobehať v rýchlosti. Zima. To všetko pozakrývané. Predajca išiel pozerať určite. A tu tak robím tiež. Máme
hračky. Neskôr sa pozrieme. Vojenské veci. To ma nezaujíma. Tuto tiež všetko pozakrývané. Češi pozerajú, kupujú. Tu ešte tiež není. Dneska hľadáme špecialitku. Predné svetlo na polbubna. Keby som tu našiel predné svetlo na polbubna, tak by som bol celko rád. Koľko? 10 dám. 10 nedám. Dobre, ďakujem, pane. Dobre, v pohode. Tuto tiež nič. Sú autička. Do toho sa nechcem púšťať do takého zbierania autíčok. Z-kový motor. Ten by sa mi zišiel teraz. Ale opravím si ten svoj. Prsička. Nosič na 555. Prsička. To by som veľa kedy kúpil, ale už ich predáva na ja. Niekedy som ich zbieral vo veľkom. Reuma plechy. Ale toto je známy burzový predajca. Tuto to budú vysoké ceny. Zatiaľ ma nič neoslovilo. Toto sú mince, toto sú lanka. Aj, nové veci, to mi nie treba. Babetové plasty. Bifky na panovku, krivé. Tu by mohlo byť čo zháňam. Nejaké polbubnové koliesko vidín. Kývačka. Podsedlové plechy. Môžem sa spýtať, náhodou predné svetlo na polbubna tu nemáte? Vidím, že máte také podobné veci. Čo by stáli podsedlové? To je 250 alebo? Tak neviem povedať. Možno, že z tej kývačky. Tiež také niečo, ale... Originál farba, 50 km. Taký už nenájdeš. Ale toto nie. Renovované sú disky. Do originálu, že sú stiahnuté za tú struhom. Ale tu úplatníky sú. Favoričáčik. Je to všetko vyčistené. A čo tak stojí? Si Už pol hodinu. QR kód? Už pol hodinu? Ojoj, jak nový. No, neumil som ho. Á, tak nič. Kúrnik šopa. To by bolo už moc potom. Toto si kúpil? Asi 8 rokov dozadu, ale predávam všetky. MBčko som už predal. Hej. Toto predávam a niečo iné nekúpiť.
Pekný. No a teda? 7-8. 7-8. Na to sa to nedá ani nastriekať, ani vyvariť. A že na tom býva vyváračky. Hm. 20 eur. Št. 30 za 7-8. Tu by mohol byť polbubon. Čo to je? Aké divné svetlo. Polbubon. Parádna babeta. Na budík, budíček. Aha. Toto som videl už aj v Michalovciach. Pravda. Dobre ste videli. A Si dával aj video. áno, áno. Tá Audina už není? Ostalo doma. Aj, škoda, škoda. Ľutujem, že som ho nezobral, ja mám takú Quattro. Škoda, no. Ešte voľade pôjdete? Bystro Prešov. Možno, že pôjdem aj ja, ale to už je ďaleko. Oplatí sa tam chodiť? Ale, není to také veľké ako to, ale je to väčšie ako Michalovce boli. No však Michalovce, to bol prvý ročník, nie? No tak, a ešte to nebojte, sa narastie. Moje video videlo 11 000 ľudí, takže, no, takže, a to ešte je i koniec, takže tam ešte príde veľa ľudí. Majiteľ povedal, že by každý mesiac. To som videl, ale to není veľmi dobre, lebo potom už chodia väčšinou tí istí, ani to doma nezložia z prívesu, len to zoberú a už to není čo. Ale tak dobre je spraviť na jar, v lete a potom ešte v zime. Ako pred zimou. Hej. Aspoň 3. Lebo takto dva sú, to je málo. A však treba vyskúšať a trh ukáže, no. Zase. Dobre. Zatiaľ to hodnotím biedne. Bieda, bieda. Tu sú nejaké polbubny. Ale nie je to, čo hľadám. Babeta. Nekompletná z tejto strany má tento kryt, ale z druhej strany ho nemá. Čo je nezohnateľná vec a je to vidno, že to je len tak zmontované, aby bolo. Táto není dobrá, tá je slabá. Chýba kryt, ktorý sa nedá zohnať. Autička, ojoj, škodovečkové veci. Môžem sa spýtať, na 105 predné svetlo, alebo teda predné svetla, vidím, že Nemám svetla, nie. A aké okrúhle, či ráno? je zaoblené. Aha. No to je taký čo, medzi 82 3 ročník? Či Môže aký byť to bol? má ako kamarát. Ale to sa dá ešte ako tak zohnať. Práve, že ja som včera videl v Nitre na garážovom výpredaji nové, ale iba jedno. A to je, keby boli dve, Tie tak paraboly boli aj na čom to bolo? Avia a Eliaska to bola písaná. ináč liaska. Parabola, pozor, ale len parabola, lebo viem, To že je stačí, ide o to, že tá jeho už má vypadaný ten chrom znútra, takže Lebo ja som mal také, ale viem, že boli
minimálne 2 typy kvôli tomu, že tam bolo niečo nastavovanie asi svetiel, keď bolo zaťažené, niečo také riaska. Tam bola taká páčka aj 1203 vlastne. Aj 1203, dobre. Čiže A možno, že sa to aj tuto objaví zase pri toľkých dieloch. Na motorky tu asi není veľmi nič. ja nemám nič. Dobre, ďakujem. Tu sú babety. Na ceny by som bol zvedavý, ale nevidím predajcu. Škodovky. Tuto by mohlo byť. Dobrý deň. Vy náhodou na 105 predné svetla? Nie. To sú granaté. No, také zaoblené. To sú aj myslím Avia má také, ne? No, práve sme sa tam rozprávali. Ako máme doma, ale tu nemáme isté. A vy ste odkiaľ? Od Popradu. Aha. A chceli by ste ich aj predať, alebo... Lebo nemáme my také autá. Ako A to máte takto nové, alebo úplne nové. úplne nové? A čo by ste za ne chceli? Čo neviem Za vám pár. ani povedať teraz, ako to syn akože tam predáva, to ja len tak som a Aha. neviem presne teraz. A nejaké telefónne číslo? Viete, čo budete druhýkrát okolo už tu bude. Dobre, dohodnem sa A s ním. neviem, že Aha, či máme, ale si myslím, že máme. tuto ich No vidím. také, hej, to sú. No. Dobrý deň, tie svetla na tú 105, čo by stáli? 15 eur jedna. 15 eur jedna. To sú nové, alebo... Sú použité, ale sú ako nové zrkadlá. Bezchybné zrkadlá. Aha. No, Miško, Ešte mám dve. tu máš svetla. Za 20 by ste ich nedali? To je smiešná cena. Áno, 15 eur za jednu. včera som videl nové. Na predaj, ale iba jedno. Hej. No dobre, zoberiem. Tieto brzdové valčeky, to je na čo? To sú 25,5 a ja neviem, na čom to bolo. To sú obidva 25,5? Ja som myslel, že Je ktoré? Toto? nie. A toto? Tento sú asi 22 a to tiež to je, jedna je spojková, jedna je brzdová. Aha, čo je toto napríklad? Po 15 eur. Nové sú. Neboli použité. Škoda, že to nemá túto krytku tiež. Botol. Dobre, porozmýšľame. Na čo to potrebujete? Na multikáru. Ono, to sú asi MBčkové a to sa prerábalo. Ja som ich kúpil, som nový teraz, takú repliku, ale ešte som ho nenamontoval. Keby som vedel, tak kúpim od vás, ale som zvedavý, lebo tam bola 25,5, tuším, že originál. A neviem, či toto nie sú 19-ky. Tá vľavo to je asi 19 a hen to je 22 možno. Tuto sú 25,5. Aha, Možno, že sú tu na multikár. môže byť. A tak ale to malo všeličo. Aj oktavka mala. No. 25,5. Hej. Aj Tatra 603. Uvidíme. Dobre, ďakujem zatiaľ. Máme čo za dobroty. Dve. Tie paraboly? Mne už asi nie, myslím si, že toto mu bude stačiť. Tak predaj ich za 30. To on není taký, on sa inšiemu venuje, to je poľnohospodár. On to chce iba túto jednu MBčku si dať dokopy po detkovi a tomu stačí, no. Dobre, ďakujem. Ideme tu pozrieť. Svetlo na MBčku zohnané. Môžem sa spýtať, náhodou na polbub na predné svetlo nemáte? Nie,
také autové veci skorej. Dobre, takže to sa prídeme pozrieť neskôr. Tam je veľa motoriek. Pekná Avia. To je štýl prísť na takomto niečom predávať. Tu pozrieme, čo sa tu nachádza. Na ČZ tu na prasa disk. Tuto karburátor na záhradný stroj. Ale to sú není nejaké extra zaujímavé veci. Tam ten hnedý blatník je pekný na babetu. Činky, kotlík, nič. Toto. Motorky, tu sa predáva celá zbierka. Pozrieme. Podľa mňa som tam palec tam aj. Cítil to tlak. No. Tak. Zetka. Výfuky. Fú, toto je čo? Nejaká Homemade úprava. Tam je svetlo na peráka, ale to mi nepomôže. Motorové píly staré, ale to ma nezaujíma. Toto je riadna mačeta. Ale netuším. Štýlka. Nič pre mňa. No ideme tuto pobehať. Potom na začiatok pozrieť a idem si rozložiť aj ja. Lebo toto asi čo sa týka nákupu, tak nezoženie nič. Javeta. Sa mi aj pýtať nechce. No ale tu by mohlo byť. Môžem sa spýtať na polbubna predné svetlo náhodou, alebo parabolu. Nič. Hop. Ukážte? Nie, nemôže mať nastavovanie. Nie. Tento, to je nič. Čo stojí Javeta? Oj. A toto? A to asi nie. Škoda. Myslím si, že dneska nepochodím so svetlom na polbubna. Bol asi zázrak. Zomrel a on už na pohrebe prišiel za nimi. Kvantum. Ale nie je to, čo chcem. To mám viacej, len už sa minuli od zimy. Cez zimu sa s tým väčšinou zaoberám. Motory. Babeta. Nakopávačky. To sú akože zrepasované, alebo Čo? tie motory s nakopávačkou? To sú po generálke, áno. Po generálke, však. Není to vyskladané z nových dielov, lebo to tak aj vyzerá. To je... Tam sú zväčšené objemy na tých Aha. dvoch.
na Aha, 42, zväčšené kanály. aha, V tom je nová kľuka, tu sú porepase kľuky. aha. A čo to tak stojí? Ako to 600. máte? 600 eur. Mhm. Mal som viacej, ale bohužiaľ už nemám. No však, Mal som. to je dobre, keď sa predávajú. Toto je z čoho? To je Rex. Rex. To kto vyrábal? Nemci, to bol Aha. ako náš štadión. Dobre. Komisár Rex. A náhodou predné svetlo na pol bubon, také niečo tu nemáte? To nie. Však. Nie. A toto, tieto stupačky, to vyrábate, alebo... Hej. Aha, pekne to je spravené. To ako repliky. To je keď máte ručný štart na Ja babete. viem. Viem. Tam je to je originál ten. Ručný štart, aj keď je nakopávačka, Áno. tak takto. No. Toto tu máte, hádam, aj zo Zetky 150-ky. Áno, to je Zetka, 125, 150. A čo by stála taká najlepšia hriadelka? No, ktorú myslíte hliadelku? Táto štartovacia, tá- radiaca, ale A jedna je okosená. vidím. Tá je okosená, no ale mechanizmus, keď chce Hej. takto. Táto je taká lepšia, Táto je hej, taká lepšia. len neviem, či je dosť dlhá, či má aj túto, aha. Tam býval taký ukazovateľ zaradenej rýchlosti, alebo ako to bolo. A čo by stála? Čo ja viem, 30. 30. Vy ste odkiaľ? Ja som Sinobaňa. Sinobaňa. Zalovino baňou, smerom na Viem, učenie. viem. Však všetci sme tady chodili, keď ešte nebol ten krátky úsek diaľnice. Ja budem rozoberať motor, ale myslím si, že hentovi bude treba, ale či to mám kúpiť dopredu, Mal som alebo... viacej z tých Z-kov, ale sa už ako predalo. No však aj. Vidličky brali vo veľkom. No, Ja to, som toho dakedy bál, Ježišmaria. hentan... Ako chlapci sme motory rozoberali a nosili sme hliník do šrotu. Ja, Tak bolo. A kúpili sme si benzín do pinčle, aby sme sa mali za čo voziť. áno. Tam sada tých plastov na babetu by čo stála? 210 desina? No 210. Neviem, či motor nový koľko. Či sa nájde pár. No, vyzerá. Na 210 ten je za 350. Vyzerá, že tu máte jeden pár. 225. Jeden pár tam máte, čo by stal? Ja takých 10 eur. No, to, Ako mu kto chce striekať. to si Vlastne. možno aj prídem kúpiť. Oni sú není drahé ani tie nové repliky, čo predávajú, ale ja mám také babety v pôvodnom stave. Už som niekde pokúpil repliky, ale radšej by som tam dal pôvodné. Troška je vidno na tom, že to je replika, že to je ako keby 3D tlač. Hej, Je to také, no, není to také hladké. Dobre, to si ešte prídem. Mám ešte aj originále, to som nebral krytý z motorov, lebo Á. ja väčšinou už dávam tieto nové, lebo to sa chlapcom páči potom. Tak akože keď je to také vytuningované, tak aj ten červený sa tam hodí. Ale to ináč nikdy nebolo No ináč červený. mám aj som zabudol zovrať, mám aj červené plasty k tomu. Aha. Aj náraďové, Ale- aj bočné. To niekto robí. A však Jasné. títo, čo to tlačia, mu je jedno, on tam dá aj zelenú, aj žltú, aj bariaku. Lebo teraz už sú tak kvalitné tlačiarne, že už ani nevidno tie spoje ako dakedy, alebo niektorí, keď Spoje nie, vytlačia, ale tak to ako šmirgel vyzerá, ale no, tie kvalitnejšie už dobre tlačia. no. Dobre, ďakujem zatiaľ aj tu. Jen tie nakopávačky, to sa dá zohnať nové. Áno, No, ja som to volal kedy zháňal a som to nikde na žiadnom, ani motore, ani nikto to nemal. Motomax ich robí tie. Aha, lebo to nakopávačky. všade to bolo vypredané. Čo to za to pýtajú? Za nakopávačku? No, 7,50 a spodok Čože? 6 eur, či ako. Ale Čože? bez tých gum, tie gumy som zvlášť kupoval, tie Bola, kedy by červené. som za to dal peňazí.
som zohnal pôvodnú potom, ale zohnať peknú nepoškodenú pôvodnú, to je To väčšinou je zinok dole. Nazinkovať. aj to, ale aj celý ten mechanizmus, celé je to také vyhnuté už do boku, už proste je to Mám aj zo stely, tie sú také vyhnuté. zostali, no. Lebo to na schvál tam dávali, tam sú iné kusy. Akože aj z tohoto sa dá aj na stele, len tam išli také. Troška iné. Ešte jeden zip bol Aha. naviac. Dobre, ďakujem zatiaľ. Tam sa ešte zastavím. No čo? Ništ. Babety 400 eurové. Čau. Ako? No dobre. Pozerám, ale zatiaľ som veľmi nezohnal, čo mi treba. Ja už som si vybavil, že ma vidieť od... Prečo? Kúpil som štadióna. Ktorého? Kde bol? Tam to bol, tam Maďari ho predávali. Áno. Čo Za to stalo? 130, 130 eur za štadióna. ale s vidlicou smrti. To je zadarmo. Je dosť hnilý, ale spraví sa. Vidlica smrti má takú cenu. Tiež si myslím. Tak to je super. To si myslím, že nevidie ti to práve všetko na teba. Tam je za Maroším auto. No. Ale oco nebude šťastný, no ale čo už narobíš. Však keď ho nebude oco chcieť, tak mi ho dones. Si ho zoberiem do hrobu. A kde ho máš? Za Marošovým autom je tam. Jaj, ako pri chromovačovce. Tam Tak to- treba tiež niečo kúpiť, lebo vraj musím niečo predať, aby som ich odviezol. Aha, to pôjdem. No, tak to áno. Tak sa tam postavím o 9. vtedy dačo pozrieť. Kurník šepa, dobre si kúpil. Tak, Dobre, idem ešte odrieť. potom je to dobrá burza tým pádom. Môžem pozrieť. Ja by som mu dal aj za 50. Čo by stála sedačka? Koľko by ste ponúkli? Ja skôr sa pýtam. Aspoň 30. No. Tento navariť. Ešte celkom dobrá, nie je splasnutá. Však nie. Tak pre niekoho, čo sa chce, ako nechce na tom voziť, lebo na tomto toto už je tvrdé. To akože... Kedy také boli? No ale oni boli meké, len stvrdli. No. Ale akože takto, kto to chce len na výstavu, ja mám tak pôvodné motorky, dám na to. však hej, ja tiež. 80 motory. Ja som mal donedávna vyše 100, ale už ďaká Bohu ešte keď to malo cenu, tak som... Stabiláky máte, nie? Stabiláky nie, ale traktory, auta. Stabiláky, no akože máme voľaké stabiláky doma, ale nezbierame stabiláky. A ja mám, teraz som doniesol Slávy. Dvoj- Koňov. Mhm. Celý za 50 eur mi to jeden známy však- dal. Ale aj funguje, sme spravili pekne. Ide. Vydám to aj ja, ale ja to hen tam do detvy radím Dulajovcom. Nie, poznám ja. No, oni majú všelijaké aj také velikánske to. A kedy pôjdem tam natočiť video k ním. Veď mi dáva tie videá. Áno. Náhodou na pol bubna, predné svetlo. Či to už som sa pýtal? Také nemám na pôl. Na športku. A tak. Aha, ako pekná príľba. Dobre, ďakujem zatiaľ. No co? Tu sú svetlá. Na auto. Fú. Príľby. Čo by stála táto príľba žltá? 15 eur. Žalúďovka, pekná.
Tu je brzdový valček. Za 10 by som mal dať. Áno, Lebo teraz brali tam jednu za 10. Ale to je lepšie. tú modrú zobral. Áno. Tá bola veľmi pekná. Zdrojná, no za 10 som. Čo máte za knižky? Škodovka. Atlas. Brzdové valčeky. Aká je to veľkosť tá prilba? To je pre ženu, tak asi neviem. Aj. Manželka to donosila. Aha, To som nevedel. nebude. To akože... A čo by ste chceli za knižku Stadión? Koľko dáte? A čo ja viem, 5 eur? Dobre. A zoberiem si... To je prvý majiteľ Škoda, keby ja som mal na tej štadióna. Aha. To je toto číslo, že to, potom som prišiel na to. Som našiel aj knihu. Dobre. Dobre. Je 15 eur za Ukážte toto, čo je to? 175. 125, 175. Aha, aj... Tu priviesli vozík som mal tiež. Ten pán nechcel. A on tu Transal mal tiež. No dobre, takže povedzme takto cenu. Tieto knižky a táto prilba. No, koľko? Počkajte. Ten je dosť zácný potom. Áno, Čiže 5, toto aspoň 10. Pion je tiež, no 5. Koľko 10? Koľko som povedal? Toto 5? 5 ste hovorili, áno. 10, 15, 20, no. Plus toto 10, to 30. 30. No dobre. Máte obal v podstate, nie? Sice oni sú obalení. Tak ja mám nedaleko auto. Páči sa. Čo tam ešte máte? 250 nechcete? No ukážte, čo tam máte. Je na vozík. Aj. A to je nová guma, nie. No, pôvodné všetko. Hej, pôvodná. 70. roky. Ale asi jazdená už. Lebo tie gumy bývajú často také. Ja som im jazdil. Aha. Ten pán, čo som kúpil motorku, tak on dal aj tú krabicu. Ukážte, čo tam je. Za prekvapenie. Alebo? Vyzerá, že dobrá je. Aj. A čo by ste za ňu chceli? No, tie sú zdravé. Áno. Ešte tu na tú 250. Aha. Ukážte. Zvukový, Filter. toto je originál, Áno. Pišťalka. svetlo. Tam to je čo? Aha, je tam hovačo. Aký ľahký. Som vybral nejaké tie na zapaľovanie. Čo by stal filter? Koľko tak stojí tam na internete? 5, 10, 5 eur. 5 dám. A čo teda tá guma, povedzte. A povedzte vy, koľko by A ja ste. neviem, skorej, Nechcem vám toto, že ste boli vyspokojení. čo ja viem, 10 eur? No dobre. Aj duša tam je to. Dobre. Ešte nechcete nahrádnuť za 12, by všetko bolo. Moc jasne, zbytočne budem nosiť. Vyzerá, že je dobré. Ventil futí. Ventil. Ventilky nepovedú. Tak teda 12 a toto 5, to máme 17. Taká prívoda, A to ste mi dali už, že? Či nie? to som vám už vyplatil. Dobre. Toto, nejaké sklíčka nechcete? To tiež najavú, Á, to viem, ale to sú, no, to sú mána na tú väčšinou. Tu je originál tiež ešte za komunistov. Ja som mal knížku, čo robil. To na 250. A tu sú ešte jedna
korky. Len Korky ešte originál. 17, tak ešte 3 € naspäť. Takže dávam. No. A to, Toto nechcete, hej? to asi nie. Toto je čo? Ukážte to, ale... Na to vás Hej, všechno. hej, keby bolo taký, že... Tento si prídem pozrieť. Tu ešte mám na toto. Fajko aj kondenzátor. Aha. Originál nový ešte zabalený. Možno tuto ešte pozriem toto. Čo to tam máte za brzdové valčeky. No, tuto. Tieto. Op. Možno stovky, alebo nie. Áno, také všetko. To už užité. Brzdový valček. 3 € vám ešte dám, hej? Áno, až si vláčo nevyberem. Tento valček za tie 3 € nedáte? No, dobre. Potrebujem tento nátrubok. Kúpil som si nový a nebol tam tento nátrubok. Ja som to tak zo všelijakých Hollanderov vyskladal, ale originál bude lepší. Aj ten stred použijete. A však skontroluje na... Jaj, Ešte máte, že nezabudnete. Hej, len Nemáte sa aj odviesť. Počkajte. toto si dám sem. Ne, nehajte, za chvíľu mi to tu nehajte, nepredajte mi to, ja si to zanesiem, ja mám túto auto. Prídem si ich zobrať. Dobre. Tu sa mi rozložili naďaleko. Otázka je, kde sa rozložím ja. A tule. Ďalší brzdový valček, nový. Autička, pávik. Vy ste tu od toho páva. Čo by ste za ňom chceli? A to je tak, no není to pôvodne lakšák. Není to Nie, takto. že pani mala krasa, Aha, že bola poštárka a motorka bola v takej farbe. Hej. Je to ťažné k tomu. aha. Škoda, no. To som ešte nevidel takú farbu a veru, to není pôvodné, no. A to je čo za motorčečku? Po maďarsky rozpráva. Fotky. Škodovky. Nádrže. Celkom lacné nádrže. Koleso, perák, zadok za 350 €. Ale chrumkavý. Ktož vie, čo stojí Simpson. To by ma zaujímalo, ale nevidím predajcu. Žarnovica. Chromovačovci. Nie ako Ukážte toho štadióna, kde to máte. To je ono, kurník šopa. Koľko si to dal za to? Hej, keď zústujem svoje rozhodnutie, ale čo? Toto lutuješ. Ale však, Koleso by, ale malo by hliníkové. viem, ale to mi dá k tomu. Áno, Tak, kurník šopa, to je hard style. To je bazec.
Ale je to vidlica smrti. Hej, preto som. A táto je už úplne vidlica smrti, lebo tá už je hnilá ako fras. Možno na stenu bude. Na stenu. A tu som si kúpil ešte motorček nejaký som ešte. To je ako na čo? Ja neviem, ale páči sa mi veľmi. Hej? Tak to kupuje, že ja neviem na čo to je motor, ale páči sa mi. Tak Mám doma ešte jeden taký IOE Mac 350 IOE, jeden z vrchu, jeden zo spodu, načka tiež. Čo to stálo? Tento? No, 70. 70 eur. Tak povedzte mi, na čo toto je motor. Nejaký, píše sa tu aj Blackburn. Aha. Blackburn. A zo spodu by značky. Veľmi, mne sa ľúbi, tak som to Takže hej, a pekne. knižku. Motory závodných automobilov. Mám ju požičanú a musím ju vrátiť, no tak som si kúpil, lebo sa mi ľúbi. Dobre si urobil. Treba kupovať, ale tento štadión, tak to je paráda. Neviem, dobre som kúpil. Tak ja keď si mi povedal, že si kúpil štadión a za tie peniaze s vidlicou smrti, Je to rám, je to všetko, čo stále. ale teda toto je chromkavý stav. Ale však akože za tie peniaze určite dobre, ale A rám sa ešte dá použiť, podľa mňa to nie je až tak, že by sa to nedalo spraviť. pekné, Čo je to? jasné. Čo bude aj video, nie? Bude. Tuto si natočíme pri tejto príležitosti chromovačovcov. Nie, však. Treba, vizitka kde je? Na vizitku. Keby bola kto chcel chromovať, tak tuto. Tento. Tomuto väzu štadióna, tak ten im tu robí promo. Musím. Tak toto má vymyslené. Takže keby bola kto chcel chromovať, tak všetci do Žarnovice. Rýchlo, za dobré peniaze a hlavne dobrá kvalita, ale najhlavnejšie, že rýchlo, lebo na chromovanie sa dlho čaká. Veľa dielov skladom. Takže takto. Pozerám, či nemáte rámik. Na oného nemáte. Na čo? Však na to polbubna. To je. Prešiel som celú burzu a nikto nemá. Ale na štadióne mám asi 4 rámiky. To už musí Salierimu, alebo tuto mladému. Na hento Chýba mi rámik, to mi ináč. ale svetlo je tak prehnievte, že prepadnuté dovnútra. No tak tu si zober rámik a aspoň niečo na tom bude zdravé. reakciu Ihovca, keď to donesie domov. Joj, bože, to nie. Už po jednom Tak infarkte, on keď uvidí to video, tak druhýkrát vojde. Ale čo by, dobre si urobil, za mňa si dobre urobil. Vidlica smrti, ja som raz mal takého hrdziaka, ale troška menšie ako je hento. To bolo také, že sa z toho dalo niečo vyčarovať, aj blatníky zdravé, aj všetko, len to bolo celé hrdzavé. A za 1000 eur som to do Košic zaniesol. S vidlicou smrti, lebo hento vidlicu smrti zohnať to samotné, ale henta je ozaj už vidlica smrti. Tak ako možno tie váhadlá, keď sa to opieskuje, že sa to musí... No, to nepieskuj. Nepieskuj to, lebo z toho ti ostane cedník. Hento by som už nepieskoval. A ten vrch ešte by sa dal akože zachrániť. Však. A máš tam motor. To má cenu. Nejakú spolku motor. Není to zlé. Kurník šopal Mototech. 25. Je údaj za 20, to je kamarát. Tak pre vás 20. Je údaj za 20, to je kamarát. Ahoj. Tak toto tu funguje. Jemu daj za 20, to je kamarát. Nová generácia vyriasla. Musíte sa tuto skamarátiť najskôr a potom budú lepšie ceny. Starého treba do šrotu už dať. No, Dodrať. Nie, starý kabát treba dodrať. Bolo kedysi starých vážili. To boli staré časy. Kúpil si čo? Ja? No, kúpil gumy na oného
napáva a No, také To by som somarinky. potreboval na týnu, tam sú také mrňavé. Ale toto, neviem, či Tá sú tam zadná je tieto. vydratá totál. Ako potrebujete? Toto neviem, či tam je. Hej, to je paviková, pozeral som to. Týna. Dobre, idem sa aj rozložiť. Bude nejaká kamarátska cena, keď sa rozloží. No bude, dojdi si kúpiť. Štadión Hadzaveho nemám, ale keby som vedel, čo Hadzave ti zoberie. Takže držiačik na to, ale tak to sú použité piesty. Hej, použité, nemohol som dať nové, to je škoda. A čo by si za jeho chcel? Ponúkni, neviem. Akože, čo To ja je viem. závis z boku. Neviem, či by sa moja drahá potešila, keby sme taký mali na záchode. Ja som si ho chcel dať, ale nevyšiel mi. Mám ho príliš vonka, mi to ide, takže som ho toto. To je závid, sa vlastne takto vytiahne. A ty máš 3D tlačiareň? Hej, to som si všetko vyrobil. Korník, šopa, toto už len... A to si kde si prišiel na ten nápad? Som tak rozmýšľal, že čo s nimi spraviť. Mi napadlo, že Pionier má dobrú dĺžku, že môže to pekne sedieť. Za mňa veľmi dobrý Sedel nápad. som na záchode dlho, no tak mi napadlo. Ja aj na záchode vymyslel držiak na to, ale čak. To je tak. Toto ešte, s tým teraz spravíš dieru do sveta ešte. Neviem, možno vyrobím viacej, ak bude záujem. Ty si spravil aj, Záviti všetko. spravil aj tie šroby, všetko? Hej, To je tam všetko je normálne aktivita šrobička, tlačiarny. tu je to spojené. Šikovný chlapec za to. A drží to. No povedz predstavu o cene. Musíš sa vedieť oceniť. Čo ja viem? Tak ako roboty je to dosť vymodelovať. Povedzme si na rovinu, nie je to len... To by sme mohli zobrať na akciu toto. Tam by to veľa kto mohol vyhrať. Čo ja viem, 50? 50 eur. Čo ja viem? Roboty bolo dosť, no. Však, dobre, to je vás si vedieť vypýtať, však nemôže sa zatváriť, takže čo ja viem, 50. Nie, musíš povedať 50 eur. Však podľa toho, ak sa predá tento, no, tak možno urobím ďalší. 50 eur, alebo si vytieraj lopuchon. Alebo prívesok, ak niekto nechce dať. Mototechna, Ikov. Nevidel som to nikde, no tak som si spravil. Šikovný chlapec. Tie sú za euro 50. to je Podľa mňa priateľné. Ja si tiež myslím. Človek, čo kúpi len takého štadióna, musí vedieť, čo je dobrá cena. Musím na niečom zarobiť späť tie peniaze. Hej. No už som si rozložil aj ja v vetešníctvi, tak vám ukážem nový Reumaplech. Tuto klasika, nejaké masky, blatník, prsička musia byť, tachometre, tuto nový v kilometroch, nový v mílach, takže tak, aby bolo takto nejaké svetlá. To taký kvantum dielov, čo chuť. Tož tak. No ľudia, takže ja už som burzu ukončil, odišiel som 9:30, no a už som skoro doma, idem si to všetko z auta vyložiť, lebo to potrebujem mať prázdne, no ale je čas si tak trochu zhodnotiť, aká tá burza bola, no a chcel by som v prvom rade teda sa spýtať vás, mnohých som vás tam postretal, mnohí sme sa tam zdravili, rozprávali a tak, že hovorili ste, že sledujete moje videá, tak mi napíšte do komentárov, že ako ste boli s burzou spokojní vy, aby som mal nejaké informácie aj od vás, lebo proste každý môže byť s tou burzou spokojný inak, niekto určite, že bude veľmi spokojný, pretože zohnal, čo hľadal, niekto zase nebude spokojný, možno vôbec, neviem. Takže mi napíšte do komentárov, ja si to budem čítať a aj teda odpisovať, že ako ste boli s burzou spokojní. No
a teraz čo sa týka mňa, tak musím povedať, že mám z toho také zmiešané pocity. V prvom rade taká informácia, aby ste vedeli, tak burza stála takto na predaj, teda pre predajcov stála 10 eur miesto na predávanie, to je akože na takéto osobné vozidlo. Mám informáciu, že tí, čo mali dodávku, tak platili tuším, že 20 alebo nejako tak. A 5 eur ešte si musíte kúpiť, akože asi aj nakupujete, tak proste ešte 5 eur, čiže 15 eur zaplatíte pri vstupe. No a môžete si nájsť miesto a ísť predávať. Musím povedať, že oproti tým minulým rokom, čo som bol, tak tento rok na to, že som prichádzal aj dosť skoro ráno, tak už to tam bolo dosť plné, čo sa týka predajcov, takže už pomaličky dochádzalo miesto. Ten areál proste nenafúknete a by som povedal, že oproti takým ešte skorším rokom tam miesto aj ubúda, pretože sa tam dejú rôzne také, neviem, proste asi nejaké projekty alebo čo. Rôzne časti toho areálu si niekto ako keby zrekonštruuje a robí si tam nejakú svoju prevádzku a tak ďalej, čo je ubraté miesto, ale tí organizátori sa s tým celkom dobre popasovali, myslím si, že všetci nejaké to miesto dostali, takže fajn. Toto je fajn, no ale teda čo sa týka burzy, no čo som hlavne zháňal, to som nezohnal, videli ste, že som chcel, aj som sa všade pýtal na svetlo, konkrétne parabolu prednú na pol bubna, mám takú motorku a zháňam také svetlo, to by som bol veľmi rád, keby tam zoženien, aj som si myslel, že tam by to mohlo byť, ale veru, nikto to tam nemal. No, takže to je škoda, no ale teda nakúpil som rôzne veci, čo som ani nechcel, alebo teda, no, proste bolo tak všelijaké knižky a všeličo možné som pokúpil. Akože fajn, aj sa z toho teším, ale to nebolo to, čo som hľadal. Takže tak. Čo sa týka predaja, tak niečo sa popredalo, ja som celkom spokojný. Popredal som nejaké blatníky a nejaké svetla, tachometre a všeličo, akože fajn. Na to, že som tam bol relatívne krátko, že som odchádzal 9:30, čo je taký čas, že mnohí ešte len prichádzajú, tí nákupcovia, tak som celkom spokojný, aj keď musím povedať, že viac menej sa z tých burz stáva také, že výstava, nie proste predaj. Ja neviem, povedzte mi vy, čo ste boli predávať, že ako ste dopadli. Ja som to bol po dlhšej dobe skúsiť, ja neviem, minulý rok som asi nepredával ani na jednej burze. No čiže tuto som predával, no čo ja viem, musím povedať, že by sa to nejako mi oplatilo takto chodiť, no asi som v pluse celkovo, ale možno keď si započítam cestu a tak ďalej, tak možno, že som asi na nule, čo sa týka nákupov a predajov, ale to hlavne preto, že som až tak veľa toho nekúpil. No, čo musím povedať ako veľký mínus pre organizátorov, tak na to, že sa platilo 15 eur takto a teda každý kupujúci asi platil 5 eur a tak ďalej, tak mali dosť slabé také zabezpečenie sociálne, proste vecka, a išiel som na vecko a proste ešte som čakal v rade a tí ľudia, čo vychádzali z toho vecka, tak hovorili, že katastrofa, že ani tam nechodzte. Tak som tak nakúkol a rovno som sa na päte otočil, proste to tam bolo to ťažko opísať, ako to tam vyzeralo na tom vecku. No, čiže ja som videl jedno vecko, ešte som potom tak chodil po to areáli, je tam taká pumpa,
priľahla, čo vyzerá, že má aj nejakú kaviareň, tak som si hovoril, že asi možno tam bude nejaké vecko slušnejšie, takže pôjdem tam, ale nebolo. Tak sme sa potom viacerí z tej burzy stretli na najbližšej pumpe na vecku v rade, takže no, musím povedať, že toto akože na taký počet ľudí, čo tam bolo, ako neviem, no, možno som nehľadal na správnych miestach, ale za mňa bieda. Takže toto, až si organizátori pozrú, tak by si to mali troška lepšie podchytiť, no ale ináč fajn. Asi fajn, no ja som sa dneska ponáhľal, ideme na oslavu, musím to ešte vyložiť a doma sa umyť a ideme na oslavu, takže som tak, povedzme, spokojný, alebo tak, povedzme, že v pohode, ako boli aj horšie burzy, boli aj lepšie burzy. V porovnaní s Michalovcami, tam som bol viac nadšený, tam som nakúpil také veci, čo ma oveľa viac potešili ako tu, no ale nebolo to zlé, no. Boli burzy, kde som nekúpil úplne že nič, takže musím povedať, že fajn. Možno, že ešte by stálo za to prejsť si potom tú burzu druhýkrát, tam niektorí tí predajcovia ešte ráno neboli pri tých stánkoch, nemali to rozložené a tak ďalej, keď som to ja prechádzal a nemal som čas. Preto mi aj vy napíšte do komentárov, že čo ste nakúpili, ako sa vám páčilo. Ja za mňa takto a dneska proste najviac nevydalo, takže uvidíme sa pri ďalšom videu z burzy. Nezabudnite dať odber, nezabudnite dať lajky, tie videá z burz budú pribúdať, budem chodiť asi tak na všetky burzy, čo takto budú v mojom okolí, a teda možno aj niekedy aj na tie vzdialenejšie, a však budú aj videá s motorkami a so všeličím takto ohľadne veteránov, takže dajte odber, dajte like, napíšte komentár, kľudne, nech sa páči. No a na dnes takto, idem to vyložiť, vôbec sa mi nechce, to je asi to najotrávnejšie, naložiť na burzu a vyložiť z burzy, neviem teda ako iní predajcovia, ale mne sa to extrémne nechce, preto to ani takto nechodím veľmi predávať na burzy. No takže tak. Takže čaute ľudia.